Dobrý večer. Celková poveternostná situácia. Tlak z vrchu redukovaný na hlavu jedného občana bude aj naďalej narastať. Slnko bude vychádzať naďalej v 5 miliónovom náklade, ale iba za pomoci sponzorov. Nad parlamentom v Bratislave sa začnú tvoriť veľké, ťažké korunové aj dolárové mračná, z ktorých každú chvíľu zaprší na jednotlivé poslanecké kontá. Počasie v mesiaci detí bude tiež akési hravé a šantivé. Keď sa pozrieme na oblohu, tak vidíme futbalovú loptu a keď sa pozrieme na manželku, tak tiež vidíme dve futbalové lopty. Nuž, prichádza 21. august a s ním výročie najskôr okupácii, potom internacionálnej pomoci i nakoniec zase okupácii. Inak od západu od západu v podstate už vôbec nič neočakávame. Áno, už o niekoľko dní bude na území celej našej vlasti slávnostne odštartovaná ruja. Príjemný novembrový večer, vážení televízni diváci. Áno, týmto jednoduchým spôsobom som zo seba urobil prvého robotníckeho Mikuláša v dejinách Slovenska. Keby sme mali bilancovať minulý rok v oblasti počasia, musíme otvorene povedať, že situácia je naozaj vynikajúca a my máme všetky dôvody na optimizmus, veselosť a radosť. Príjemný dobrý deň želám z New Yorku, vážení diváci Telecvokingu. Sleduje sa taká príhoda z besedy, ako mávajú autori, spisovatelia besedy s čitateľmi, tak tiež bola takáto beseda a zrazu sa tam prihlási jeden človek a hovorí, že majstre, ja som si kúpil vašu knihu a on hovorí, to ste boli vy? Priznám sa, že som už ani veľmi nedúfal, že ma naša vláda sem pozve. Preto som iniciatívne z Bratislavy prekročil štátnu hranicu smerom do Rakúska a späť, potom do Maďarska a späť a razom som sa stal zahraničným pozorovateľom. Pardon, ja nechcem zdržovať, ale za všetkých serióznych meteorológov vám želám daňovú níž a platovú výš. Treba povedať, že počasie v tejto našej hymne je katastrofálne. To je samé blesky, hromy a... Ale ty už s tým počasím. No tak je to moja problematika. A nie je tam napríklad ani zmienka o slnku. Tak ako v tej európskej charte nie je o Bohu, tak tu nie je ani o slnku. A ešte je tam jedna nelogickosť. Spieva sa tam, zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. To je podľa mňa hlúposť, lebo ak ich zastavíme, tak sa nestratia, ale len zastavia. A zase sa potom pohnú. A ešte... Alebo ešte jedna možnosť je upraviť ju len málo, tak krátko, skrátiť jedno slovo. Stavme sa, bratia, že sa oni stratia. A na tomto slávnostnom akte nám prisľúbila účasť aj najväčšia americká, a v podstate už aj svetová osobnosť, Monika Lewinská. Zatiaľ ešte neprisľúbila svoju účasť písomne, ale ako to býva u nej zvykom, iba ústne, čiže orálne. Upozorňujem, že sa vrátila mucha. Pozrite sa, tu je. Je tu. Poď sem. Je nová koncepcia rozhlasu. Áno, áno. Čo? No. Čo? Prepáčte, ale ja tu ako si nevidím svoje meno. Ja? No len sa dobre pozrite. Áno. Pozrite. Ono sa tak sa traduje, že až keď je s človekom zle, tak vtedy sa začne správať tak spontánne a že povie, čo si myslí a podobne. Ale o Julovi to asi neplatilo, lebo on sa vždy správal celý život spontánne a urobil to, čo v danom momente cítil, že má urobiť alebo môže urobiť. Zase to viem z druhej ruky od Jara Filipa, že v momente oni, keď hrali traja, Lasica Satinský a Filip, a stáli na javisku a Julovi náhodou vypadol text, čo sa stávalo, tak on namiesto toho, aby tam začal kamuflovať, tak odišiel z javiska a nechal tých dvoch, ktorí vyzerali ako... Takže je to odkaz aj pre ostatných, ktorým sa nedarí, aby odišli z javiska. Ja chcem cigarety! Ja chcem
máš cigarety? Drž hubu! Nepočujem si autíčka. Prestaňte, deti, prestaňte. Pravda, že Stanko ti Ježiško donesie šlapacie autíčko, veď si bol celý rok dobrý. Hovacký bol dobrý. A ja mám podozrenie, Stanko, či ty si pravý. Ja Že náhodou tiež tu ja sem len dvojníka posielam. Preto je to také dobré. No. Mám aj lepšie kšefty. Tak sluhajte, však tu nikto nevedel, že budú voľby. Tak všetky sme boli na hubách i na hroboch. I šalený Piťu, on nerozozná rozdiel medzi šalenými i pravými hubami. I rodzinu nemá odtedy, co im z hory priniesť, to tie šalené hryby. Rozumiete? Takže on slúchal v televízii, že budú voľby. Tak jemu še kandiduje, keď je nezávislý. A vy všetko závislí, nie? Ta nie? No. Ja si predstavujem aj vizitu ako Po diskusii to prestane fungovať. na logo... To musí. Toľko toho, čo si porozprával. Na logopedickej klinike by som mal aj skončiť, ale neskončím asi. Vylieč sa sám, dobre? Odoperujem si hlasivky. No. Skončíme na úplne inej klinike. Prázdna štátna kasa a hneď ti bude fasa. Nedá sa všetko za rok, za dva. Tak ja tomu vždy uverím, čakám rok a dva a už 15. rok čakám. Napríklad lekár špičkový by mohol tiež napísať memoáre s názvom Ako som sa mýlil pri operačnom stole, alebo advokát, ako som sa mýlil na súde. A ja teraz, ako sledujem zábavu Slovensku, tak už som začal písať knižku Ako som sa mýlil v humore. Tak u nás našťastie sa teda nekradne, lebo teda tých pár papierov, ktoré človek potrebuje na anonym, tak to si niekde nájde, alebo v robote to napíše. Ale u nás sa zase používa taká vec, že sa všetko zvaľuje na Angličanov v prípade kradnutia, kriminality, na Britov teda. Nedávno som vypočul taký rozhovor, jeden človek sa začal tak šmátrať po sebe, hovorí, kde mám peňaženku? A ten druhý hovorí, Briti. Pán Leško, nemáte pravdu, napríklad svine už dávno majú diplomatické pasy. Oni sú títo vojnoví zločinci ako staré dievky, nie a nie ich vydať. Začnem takto, zdanlivo od veci. Ja mám strašne rád tekvicové jadierka. Okrem toho som počul, že tí dvaja prezidenti sa nepohnú bez tých kufríkov, takže ja ukážem, že toto je môj jadrový kufrík. Ja som úplne najkrajšiu novoročnú SMS-ku dostal takého znenia, že želám ti, aby ten budúci rok bol krajší, ako bude. Ja chcem pri všetkej skromnosti dodať, že teda je to ocenenie aj nás všetkých sedmičke, lebo bez nás by bol pán Lasica jeden bezvýznamný radový glosátor. Pretože po vstupe do NATO sa naša armáda nielen profesionalizovala, ale aj demokratizovala. Čiže na pokyn vpravo bok sa dneska môže obrátiť každý ako chce. Nerozumiem, o čo tu ide, veď preboha ten pán minister Zajac, on práve sa chcel dostať do rúk slovenských zdravotníkov, preto išiel do Rakúska. Zaujalo tá výzva, aby si vstúpili chlapi do svedomia vraj, no tak na Veľkú noc chlapi vstúpia do kadečoho, ale do svedomia. Ja som sa chytil akurát tej vysokej stoličky, tam mi okamžite naskočilo Barová, to je pre mňa symbol vysokej stoličky je Barová a tam fakt by sa zišiel sem tam trojbodový pás, keď dotyčný už má istú hladinu, tak vtedy dochádza k takému stavu, že nielen, že stáť nevládze, ale ani sedieť. A Máš to vyskúšané? Samozrejme, taká... Alebo sa chce oprieť a Barová nemá operadlo. Aj to, aj už to telo už jednoducho neposlúcha, už len dole a dole. No a to je pre mňa prichádza vtedy k najobľúbenejšej scénke mojej životnej reality show, takzvanej, keď človek sedí na tej barovej stoličke, takzvaná obrusová scéna. To je niečo ako balkónová, legendárna. To je ten pocit, keď už to telo sa odoberie smerom dole, že ten obrus snáď celé zastaví.
Robte tak, aby po vašej smrti nezavládla rovnaká radosť ako po vašom narodení.